o nejaké veci. Na svete je približne 196 takýchto štátov a môžeme začať. Toto, ako vidíte, je turecká vlajka. Toto je nemecká vlajka. Toto je talianská vlajka. Toto je portugalská vlajka. Toto je španielská vlajka. Toto je švajčiarska vlajka. Toto je belgická vlajka. Toto je brazílska vlajka. Toto je austrálska vlajka. Toto je japonská vlajka. Toto je korejská vlajka. Toto je čínska vlajka. Toto je americká vlajka. USA. Toto je naša slovenská vlajka. Toto je maďarská vlajka. Toto je česká vlajka. Toto je grécka vlajka. Toto je poľská vlajka. Toto je rakúska vlajka. Toto je rumúnska vlajka. Toto je bulharská vlajka. Toto je Ukrajina. Ukrajinská vlajka. To je asi na dnes všetko a uvidím sa na budúce. Ahojte!